bezpečnostný radar generála Pavla Macka. Dobrý večer, priatelia, ďakujem, že ste prišli do klubu Pod lampou. A dnes budeme v špeciálnom vydaní bezpečnostného radaru generála Pavla Macka s ním a s ďalšími dvomi hostiami, Martinom Svárovským, bývalým diplomatom, a Robertom Ondrejčákom, tiež bývalým diplomatom, ktorého Ficová vláda odvolala z postu veľvyslanca Slovenskej republiky vo Veľkej Británii a zároveň bol aj štátnym tajomníkom na ministerstve obrany. No, budeme sa baviť samozrejme o udalostiach, ktoré hýbu svetom, a chceme sa vyhýbať jednému človekovi, o ktorom sa teda budeme musieť zrejme baviť, ale nechceme sa o ňom baviť stále, ale hneď na začiatok poviem takú vec, že ten človek práve dnes oslavuje prvé výročie svojej inaugurácie. Hovorím o Donaldovi Trumpovi. No a začnem takou jednoduchou otázkou a začnem tu hneď z kraja. Martin, ako Donald Trump zmenil svet? My, když jsme se bavili tam vzadu, tak já jsem říkal, že nechci, aby se to zvrhlo v debatu Donalda Trumpa, tak jsem to hned dostal na začátku. Přesně tak. Děkuju za otázku. Já všeobecně jsem se za ty léta, co se zabývám zahraniční politikou, naučil ne tolik rozpitvávat vystoupení politiků, protože oni kromě té věcné stránky věci přirozeně prostě musí hrát i svoji hru, vnitropolitickou, a nejenom vnitropolitickou, ale i vůči svým konstituencím. Takže já se vždycky snažím o to vidět zatím ten zájem toho státu a vidět tomu kontinuitu nebo diskontinuitu. Podle mého názoru ta Trumpova administrativa 2.0 navázala na tu administrativu 1.0 v tom, že ona vidí jako ten základní element určující chod světa soupeření mocností. Já s tímto konceptem souhlasím. Myslím si, že to je realistické hodnocení. Samozřejmě řeknu, že během té první Trumpovy administrativy se mi zdálo, že ty projevy i ty koncepce byly trochu přeci jenom jakoby víc uhlazenější, dejme tomu, ale v zásadě s tím, že ať se nám to líbí nebo ne, tak ten svět skutečně určují tedy ty mocnosti a jejich soupeření, tak s tím souhlasím. Takže v tomhle tom já vidím kontinuitu a myslím si, že Bidenova administrativa, která byla vsuvkou mezi těma dvěma Trumpovýma administrativama, v zásadě tento koncept sdílela taky, byť samozřejmě položila důrazy trochu někam jinam. Takže nevím, jestli jsem ti úplně odpověděl na otázku, ale já si myslím, že prostě Spojené státy jsou pořád Spojenými státy, mocnosti jsou mocnostmi a myslím si, že ta skutečně velká změna, která nadchází, bude víc viditelná, až skončí válka na Ukrajině. Takže, abych to shrnul, za stolik svět nezměnil. Robert Ondrejčák má pravdepodobne trošku iný názor a ja tu moju otázku rozšírim na Európu. Zhoršili sa vzťahy medzi Európou a Spojenými štátmi americkými po nástupe Donalda Trumpa 2.0? Určite sa menia tie vzťahy transatlantické alebo euroamerické. Menia sa kvôli dvom veciam. Jedna vec je ten dlhodobý trend, ktorý nezávisí od Donalda Trumpa, ale je tu 20 rokov, že americká zahraničná, alebo ťažisko americkej zahraničnej politiky sa presúva do Indo-Pacifiku. To sa začalo už minimálne od Busha mladšieho prezidenta. Prečo? Lebo jednoducho v Ázii, vo východnej Ázii sa vynára strategický súper pre Ameriku, to je Čína samozrejme, a jednoducho americké zdroje sú viac prítomné a viac potrebné v tomto regióne, lebo Američania vnímajú Rusko ako regionálnu mocnosť.
Čínu vnímajú ako globálnu mocnosť, ktorý má potenciál na to, aby vyzvala ten americký primát vo svete, ten globálny teda. Rusko tento potenciál nemá. A tým, že Rusko začalo túto vojnu proti Ukrajine, tak ešte viac sa dostalo do toho nepríjemného vzťahu s Čínou. Čiže už je tam ako mladší brat alebo mladšia sestra, ako len chcete. Čiže pre nich Rusko je nejaký darebácky štát, nejaká darebácka regionálna mocnosť, ktorá narúša európsku bezpečnostnú architektúru, čiastočne blízkovýchodnú, ale tam sa to už vyriešilo viac menej, aspoň z polovice. Čiže, k tomu sa dostaneme. Áno, čiže toto je jeden trend, ten dlhodobý odklon od euroatlantického priestoru smerom do Indo-Pacifiku. Druhý trend je ten, čo Martin spomínal, návrat tak povediac do 19. storočia, kedy súperenie medzi veľmocami určuje charakter medzinárodných vzťahov. Ale tretia zmena, ktorá je veľmi dôležitá, ktorá sa viaže na toho Trumpa, že Američania prestali byť garantom tých multilaterálnych inštitúcií alebo čiastočne prestali byť garantom multilaterálnych inštitúcií a nesnažia sa svoj vplyv vo svete rozširovať prostredníctvom týchto inštitúcií, ale skôr na bilaterálnej báze alebo priamo ako mocnosť, nie ako mocnosť garantujúca, ako geopolitická mocnosť, nie ako mocnosť garantujúca nejaký globálny medzinárodný poriadok. A v tomto sa tá Európa samozrejme ešte nenašla, hoci veľmi rýchlo sa to mení. Rýchlo? Ja mám pocit, že pomaly. Mení sa to veľmi rýchlo. Strašne veľa vecí sa teraz deje v Európe. Zo Slovenska to možno až tak nevidno, lebo Slovensko nie je súčasťou týchto zmien. Slovensko sa samodiskvalifikovalo z týchto procesov. Ale naozaj sa strašne veľa deje a o niekoľko rokov, o 2 roky, o 3 roky, o 5 rokov Európska únia a NATO môžu byť úplne iné organizácie, ako sú teraz. No nie, že môžu, budú asi musieť byť iné. Pravdepodobne budú, ako nevidíme do budúcnosti, ale tak všetko smeruje k tomu, že budú. A samozrejme, posledná vec, ktorú chcem povedať, že objavila sa nejaká nedôvera v tých transatlantických vzťahoch. Ja som presvedčený, že napríklad článok 5 Washingtonskej zmluvy o kolektívnej obrane stále platí, ak by niekto napadol. Takto článok platí, len či je tá vôľa to urobiť. Aj vôľa. Akože tam sú tie automatizované mechanizmy, ktoré keď bude veľký problém, tak akože sa to aktivuje a o tom som presvedčený ešte stále. Ale predsa sa vytvorila nejaká transatlantická trhlina, nejaká kríza dôvery a samozrejme tie slova o Grónsku a tak ďalej, čo som presvedčený, že nikdy sa to nestane. Áno, toto len prehlbuje tú nedôveru. Čiže je tam niekoľko navzájom sa prelínajúcich trendov, ktoré sa navzájom posilňujú a toto vytvára celé to nestabilné prostredie, v ktorom žijeme. Palo, ty to ako vidíš? Dosť podobne a v niečom sa aj budem asi líšiť od kolegov. Ja som študoval v Amerike 2001-2002, keď nastupoval George Bush mladší k moci a už vtedy bolo jasné, vtedy Spojené štáty boli zaskočené tými útokmi septembrovými a začali konať unilaterálne a snažili sa získať ale spojencov. To znamená, vyhlásili globálnu vojnu terorizmu a potom sme videli tie epizódy, ktoré dnes Donald Trump kritizuje. Keď vrátim k Donaldovi Trumpovi, ja nevidím kontinuitu úplnú. Není tam jednak jednej kontinuita jeho prvej a druhej vlády, pretože počas tej prvej vlády to naozaj bolo o tom súperení mocností a oni to vtedy vystihli, že proste čo sa deje. Ja mám teraz pocit, že ako keby chytli Spojené štáty a to MAGA, on získal 77 miliónov hlasov. On presvedčil veľkú časť Američanov, a ja to cítim od tých svojich kolegov, čo teraz ide na internete aj s tou streľbou v Minnesote a podobne, že ako sa polarizuje tá americká spoločnosť a oni chytili niečo ako mocenskú horúčku. Lebo stále pokračuje to súperenie mocnosti, ale teraz aj nová bezpečnostná stratégia, aj tá artikulácia okolo Drónska je už trošku niekde inde, kde na jednej strane Spojené štáty akceptovali súperenie mocnosti ako základný nosný prvok, ktorý bude určovať medzinárodné vzťahy. Zdá sa mi, ako keby ustupovali v niektorých častiach, koncentrujú sa na ten indopacifický región, ale viac ešte na západnú hemisféru a majú ten pocit za Donalda Trumpa, ale to není o ňom. To je presne o tom, že tam sú prúdy, Trump odíde, ale Vance a títo prídu
a tí majú rovnaké videnie sveta. No to nie je isté, že Vance príde. Tak, ale ten prúd tam zostane. Proste v tomto je, že teraz sa formuje, ak bol v prvom období Trump ako exot, tak v tomto období je to zreteľne vidieť, že je tam určitý myšlienkový prúd a to je aj tá bezpečnostná stratégia, to je zásah vo Venezuele, to je to Grónsko, kde ja už cítim, že oni sa koncentrujú nielen na to súperenie mocnosti, ale majú pocit, že tam, kde si my zriadíme svoju kontrolu, tam budeme dominantný hráč a kde to nedokážeme, tak v podstate je nám to jedno. Ale však to majú pravdu, ne? To majú pravdu. To má samozrejme dopad potom na nás. To znamená, destiloval by som to na dve zložky. Prvá je, tento strategický trend v Spojených štátoch je dlhodobý. To súhlasím aj s Robertom. To geopolitické dianie a centrum nových, to vidíme v patentoch, to vidíme vo všetkom, že sa presúva do toho indopacifického regiónu, lebo to máte Čínu, to máte Kóreu, to máte Japonsko, to máte Indiu. To znamená, tam sa dejú veci. To, čo kedysi bolo od 18. do toho 20. storočia, bola Európa stredobodom všetkého diania, čiastočne Amerika, to sa zmenilo. A na toto oni reagujú. No a druhá rovina je absolútna miera buránstva, ktorá tu nebola nikdy v medzinárodných vzťahoch. A to je jediná, to je osobný prínos Donalda Trumpa, to je tá miera buránstva, ktorú naozaj treba asi riešiť tak, ako hovorí Mikuláš Dzurinda, že nevšímajme si ho. Ale tie trendy my musíme vnímať a jednoducho to je výzva pre Európu, o tom bude asi zvyšok tej diskuzie, alebo veľká časť tej diskuzie, že čo musíme urobiť my, lebo my darmo budeme tu rozoberať, že čo robia Američania, proste my to musíme vnímať ako vojak, to ja tak poviem, že rešpektuj operačnú situáciu a rešpektuj to, čo ti hovoria spravodajci a nájdi, ako na to rozumne, efektívne reagovať, lebo keď to nenájdeš, tak si vo vleku udalosti. No a tak stojí moja otázka, že čo teda musíme urobiť, aby sme tu nebehali ako splášené kurence? No, já myslím, že vyplývá to z toho, co řekl Pavel, ale i Robert a já si myslím, že právě potřeba otočit tu perspektivu. Je potřeba se zabývat námi, jak my si radíme s tím měnícím světem nebo neradíme. Jo? Právě to, že my pořád diskutujeme o Trumpovi nebo o Americe, myslím, že... No tak ale musíme však. Jasně musíme, ale každopádně je tam i ta nedůvěra, ale problém podle mě z Evropy spočívá v tom, že ona vlastně nemá ujasněno, co chce, přesto, že, abych mluvil konkrétně, přestože v těch různých dokumentech strategických, které přijímá jako strategický kompas, jak se všichni tyhle jmenují, tak vždycky najdete deklaraci toho, že Evropa chce hrát závažnou roli na globální scéně. Ale podle mého názoru žádné kroky v posledních několika letech nenasvědčují tomu, že by to tímto směrem směřovalo a podle mě, když nenastane zásadní změna, tak to tak ani nikam nevyústí. Jo. Já vidím velkou kontinuitu v tom, co se děje v unijních institucích, tedy jak v komisi, tak v Evropské službě té zahraniční akce, s tím, jak to vypadalo před válkou. Prostě nedošlo k žádný velký změně. Jo? A já třeba abych teda mluvil konkrétně a ne tak enigmaticky. Jo? Když se podíváme na tu národní bezpečnostní strategii, jaký tady byl diskurs v Evropě o ní. Jo? Jenom jsme se zase soustředili na tom, co Američani řekli o nás a jestli se nám to líbí nebo nelíbí. Ale to je jenom jedna část té strategie. My to posuzujeme všechno hrozně europocentricky. Nám se nelíbilo, co tam o Evropě bylo napsané. Já jsem tu strategii celou čet. Samozřejmě ten jazyk se mi taky moc nelíbil, byl do velké míry jako spolitizován, ale je tam ten základní rozpor je například v tom, že čemu byla věnována možná malá pozornost, že ta strategie, jak ve svém obsahu, tak v té preambuli, vydává za jeden z největších úspěchů té stávající americké administrativy to, že se podařilo Američanům přesvědčit Evropany na to, aby dávali 5% na obranu. Jo? No, tak oni nás nepresvedčili, oni nás vystrašili. No, já se k tomu dostanu. My
Historie se pýtať nebude. My na jedné straně jako Ameriku kritizujeme a máme s ní rozpory. Mimochodem ty rozpory jsou podle mě kontinuální, oni už byli jako posledních 20 let různě. Ale na druhé straně jsme vlastně přistoupili na to, že dáme 5% na obranu do instituce, v rámci instituce, která vždycky bude dominovaná Američany. Jo? Já jsem dlouholetý zastánce a příznivce Severoatlantické aliance, ale můj jako náhled na její perspektivu se v té válce zásadně změnil. Jo? Pokud teďka Evropa souhlasila s tím, že dá 5% na obranu, je to tam definováno teda 3,5% na obranu a 1,5% na odolnost, tak to znamená ale, že s takhle velkýma prostředkama ta Evropa akceptuje, že půjde v budoucnu po boku Američanů řešit globální záležitosti. Protože ale pokud zároveň se aliance bude chovat tak, jak se chovala celé 4 roky války, to znamená, že bráníme jenom svoje teritorium, což podle mého názoru je selhání aliance, že bránila jenom svoje teritorium, protože když si bojovala na Balkáně, když si bojovala v Iráku, když si bojovala v Libii a na Ukrajině nebojovala. Ale pokud by aliance měla skutečně bránit jenom svoje teritorium, tak 5% je totálně přehnané číslo. Zatím si stojím. Prostě nepotřebujete 5% na to, abyste čelili Rusku, které konvenčně vykrvácelo a v podstatě žádné pozemní síly konvenčnímu nezůstanou. Potom, když tedy budete investovat 5%, tak můžete se rozhodnout, že budete s Američany řešit Jihočínské moře nebo dejme tomu bezpečnost v Hormuzské úžině, Blízký východ a tak dále, ale pak vždycky zase pokud se pustíte do těchto aliančních misí out of area operations, tak vždycky tomu bude velet Američan. SACEUR, to znamená nejvyšší velitel, je vždycky Američan. A v tom je ten rozpor. A abych řeknul tu otázku, já řeknu dlouhodobou vizi, já si to teďka můžu dovolit, protože jsem mimo administrativu. Podle mě, kdyby Evropa chtěla skutečně sehrávat samostatnou roli na globální scéně, tak jak deklaruje, tak by musela zajistit, že bude mít v Evropě něco, co je v Americe. To znamená, že nejvyšší jak to říct, vůdce nebo nejvyšší představitel disponuje vojenskou mocí i ekonomickou mocí. Americký prezident, když je nějaká krize, tak se může rozhodnout nasadit velkou vojenskou sílu, anebo se může rozhodnout nasadit velkou ekonomickou sílu. To jsou jak sankce, tak dejme tomu obchodní koncese a tak dále. Kdežto v Evropě máte velkou ekonomickou sílu a nástroje, které k ní jsou, jakkoliv nedokonalý, dejme tomu obchodní politika, sankce a tak dále, vlastně oddělený od té vojenské síly, protože ta vojenská síla je v NATO. Jo? To znamená, že Evropa nikdy nemůže sehrávat tu roli na globální scéně, když Evropská unie, třeba dejme tomu prezident Evropské unie nebo předseda Evropské komise, může rozhodovat jenom o ekonomických nástrojích. Ale ty vojenské jsou pořád na to. Kdyby Evropa do budoucna chtěla sehrávat tu roli na globální scéně, která by nutně nemusela být protiamerická, mohla by být v souladu, ve spolupráci, komplementarita, tak by musela směřovat k tomu, že sjednotí ekonomické a vojenské nástroje, které jsou v Evropě k dispozici. Což by znamenalo budoucnu, a to je samozřejmě velmi kontroverzní otázka, znamenalo by to, že by skončilo NATO, protože NATO mimochodem taky podle mě splnilo svoji historickou roli. NATO vzniklo kvůli tomu, že měl Sovětský svaz velkou konvenční převahu. Ta už teďka není. A že by se tedy vlastně ta síla ekonomická, ty vojska, které jsou v NATO, spojily s Evropskou unií. To neznamená teďka Evropská armáda a zároveň pokračování v NATO. Já souhlasím, že máme single set of forces, ale v tom případě, že by prostě Evropská unie nebo evropská entita disponovala jak ekonomickou silou, tak vojenskou silou. A pak by mohla se s Američanami dohadovat na transakčním základě, kam by šla nebo ne. Pokud budeme pořád udržovat jako NATO a ještě vlastně vždycky přistoupíme nějaký zvýšení financí, protože si trošku vykupujeme černý svědomí. 2% byly vykoupeny černý svědomí za nečinnost na Krymu v roce 2014 a 5% teďka za nečinnost v Ukrajině, tak nikdy Evropa nebude sehrávat tu nějakou roli na globální scéně srovnatelnou se Spojenými státy. No, Robert Ondrejčák, som ho pozorne sledoval, občas krútil hlavou, tak
existuje nejaká možnosť, že by táto Európa, v ktorej je toľko štátov, toľko národov, národností, našla nejaké podobné riešenie, ktoré tu spomenul Martin? Na to, aby sa našlo takéto riešenie, to by znamenalo v podstate Európsku federáciu. No, a to sa pýtam. Čiže to je jedna z možných ciest, samozrejme, ako sa vybrať a kam sa vybrať. Mne by v prvom kole stačilo, keby sme boli schopní sa ubrániť sami, bez nejakej relevantnej americkej pomoci. A na to potrebujeme tie percentá, lebo tie percentá nie sú, to vie aj Paolo, aj Martin, tie percentá nie sú len tak, že nakreslené niekde na politickej nejakej tejto. To sú, tie percentá vznikli na základe veľmi konkrétnych analýz vojenských plánovačov, ktorí vypočítali, že toto je potenciálna ruská hrozba, povedzme o 5 rokov po skončení vojny na Ukrajine. Takéto sily môže mať Ruská federácia 5 rokov potom, ako sa skončí vojna, keď udrží tú súčasnú vojensko-priemyselnú výrobu, súčasnú úroveň mobilizácie. S týmito silami bude disponovať Ruská federácia. Tieto sily dokážu urobiť toto a toto smerom k Európe. Európa, aby bola schopná reagovať, potrebuje také a takéto sily. Kde sme teraz? Také a také sily minus 60% možno. Čiže Tak veľa. my nemáme celé kategórie vojenských spôsobilostí v Európe, ktoré nám teraz Američania dodávajú. Strategický prieskum, schopnosť úderov na dlhé vzdialenosti, nemáme komunikáciu, nemáme, tankovanie počas letu, čiže strašne veľa spôsobilostí jednoducho Európa ako taká nemá. A to sú tie enablers a rôzne veci, ktoré dodávajú Američania. A to nie je len to nie je len o to, že my potrebujeme, príklad poviem 10 nových divízií alebo koľko leteckých skupín, ale my potrebujeme celé nové kategórie vytvoriť. A to nejde za rok, to nejde za 2 roky, to bude možno 10 ročie až viac, lebo jednoducho to potrebuje výskum, vývoj a aj produkciu. A tie cykly sú strašne dlhé, ale už som sa stratil v detailoch. Ale čo tým chcem povedať? Že tie čísla boli vypočítané na to, aby Európa bola schopná sa brániť aj v prípade, že Američania stiahnú väčšinu svojich jednotiek z Európy. Čiže 3,5, čo máme, to je minimálne číslo na to znie hrozivo, lebo to sú obrovské peniaze, ale to je minimálne číslo na to, aby Európa bola schopná sama si vybudovať ozbrojené sily, ktoré budú schopné sa brániť Rusom. A áno, ruská pozemná armáda je teraz zdevastovaná tou vojnou. Chvála Bohu. Áno. Teraz v tomto momente Rusi nie sú schopní zaútočiť na žiadny iný štát v nejakom väčšom rozsahu, ale my nepočítame nikdy so súčasnou situáciou, lebo však kým vybudujete nejakú spôsobilosť obrannú, to trvá možno 10 ročie, čiže my počítame s tým, že aký potenciál môžu mať Rusi, ako hovorím, že 5-6 rokov po ukončení vojny. A oni majú ten mobilizačný cyklus nastavený, tú výrobu priemyselnú, vojenskú priemyselnú, čiže vytvárajú nové vojenské okruhy. Jednoducho, keď sa nič nezmení, tak oni naozaj budú predstavovať pomerne veľkú hrozbu pre Európu, respektíve ak nie pre celú Európu, tak minimálne pre ten balticko-severo-stredoeurópsky priestor. Lebo samozrejme Rusko nikdy nebude mať na to spôsobilosti, aby došlo do Paríža. To je nonsens, to nie je Sovietský zväz. Ale čo je naozajstný problém, že dokáže vytvoriť obrovský regionálny nepomer síl presne v tomto našom regióne. No, keď ste tu hovorili o Stratil som sa v detailoch trošku. Nevadí. Keď ste tu hovorili o tých percentách, no tak však ale už teraz vidíme, jak niektoré tie štáty sa snažia z toho vyklúčkovať. Nehovorím o Slovensku, ale je to aj Česká republika, Maďarsko, Španielsko. Tak Palo, naozaj ty si vojak, ty sa v tom vyznáš, nehovorím, že lepšie, ale vidíš to z iného pohľadu. Naozaj tá európska obrana, čo sa týka teda vybavenia a velenia, je v takom zlom stave, ako spomenul pán Ondrejčák? To závisí od uhlu pohľadu, lebo súhlasím s tým, čo hovorí Robo, že my nemáme, my početne, keď si spočítame
počty bojových vozidiel, už nie tankov, lebo tie sme sa v západnej Európe dosť zbavili, ale keď si pozrieme na všetky ostatné tie kapacity konvenčné, tak reálne my máme väčšie počty, jak majú Američania. Ale my nemáme to lepidlo medzi nimi, to sú tie enablers, nemáme dobrú logistiku, nemáme vôbec tankovanie vo vzduchu, nemáme schopnosť projekcie sily. Teraz Európa je veľká. To znamená, ak slovenská obrana závisí od toho, či sa sem Španieli alebo niekto iný z Pyrenejského poloostrova, však nechcel som ísť úplne do detailov, lebo aby sme nevyzradili viac, čo máme, ale jednoducho toto musíš mať zabezpečené, pretože my sa dneska spoliehame, veď bola tu taká po Kryme, tu bola americká iniciatíva na posilnenie východného krídla, mali to European Readiness Initiative a vlastne budovali to, čo sme odmietli. Že budovali letiska a tak ďalej a každý hovoril, že chcú okupovať Európu, tuto naši opoziční politici, ale princíp bol v tom, že ak máme spoza oceánu prísť, tak musíme proste mať infraštruktúru, do ktorej môžeme prísť, aby sme to vôbec fyzicky vedeli dokázať. Budovanie síl v Perskom zálive, v tej prvej, v druhej reálne vojne v zálive, ale v prvej, tak to trvalo 6 mesiacov, než tam navozili do okolia, aby mohli oslobodzovať Kuvajt, tak než tam navozili všetky prostriedky, my sme sa tam presúvali, naši chemici sa pripravovali. Takže keď to zjednoduším, za prvé 2%, viete, to je ako s reprodukciou populácie. Proste Slovensko má odhad, že v roku 2010 bude minus 2,2 milióna. To znamená, budeme mať niečo cez 3 milióny. Čo? 2100, som povedal 10, sorry. 2100, to by bolo strašne rýchlo. 2100, ak sa nezmení trend pôrodnosti, tak proste my sme schopní sa reprodukovať ako národ. To znamená, budeme mať čoraz väčšiu úmrtnosť ako počet narodených. 2% HDP boli dávno pred Krymom, a vychádzali z toho, že to je tá prostá reprodukcia, aby si udržiaval tú spôsobilosť ozbrojených síl s tým, že berieme tak, ako aj v civile, že boli kedysi černo-biele televízory, tak dneska sú farebné. Hej? Boli kedysi cathode ray tube, to znamená tie veľké elektronky, teraz sú to nejaké ledkové alebo OLEDové televízory. Ale to ti nezmení ako tú svoju spôsobilosť. My potrebujeme naozaj dostať tie spôsobilosti, ktoré nám chýbajú. Logistiku potrebujeme dostať, strategický prieskum, toto všetko nemáme. Mali by sme byť schopní v tom prvopočiatku akejkoľvek hrozby sa brániť sami na vlastnom území v Európe bez tej podpory spoza Atlantiku. Tá podpora môže prísť až v druhej vlne. Dobre, ale ja si to teda, však ja sa v tom nevyznám, ale ja pochybujem o tom, že keď bude niekde na Slovensku alebo v Čechách zle, takže niekde z Nemecka, z Portugalska, z Talianska nám pribehnú na pomoc. Toto je ten môj problém. Prídu, dokiaľ nenarušíme tieto vzťahy. Tá aliancia je budovaná na 3 veciach. Na spoločných hodnotách, na dôvere, proste v tomu, že tomu veríme a urobíme na vôli. Proste tá vôľa, dokiaľ tu je, tak proste prídu. Ja s tým nemám problém, tí vojaci to urobia, oni vedia spolupracovať. No vojaci, ale nie politici. Ale to príde. Ten problém je, že ako náhle dopustíš túto diskuziu, tak tomu zabrániš. Ale chcem dopovedať už len tú myšlienku, že ono je to tak, že my máme dosť prostriedkov, ale nemáme tie bojaschopné divízie. Proste tu nie sú v Európe, napriek tým štruktúram, ktoré sú. A ešte, aby boli udržateľné, potrebuje ešte umožňovať tie enablers. A toto nemáme. To ja, ako keď sme sedeli minulý rok na paneli v Varšave, ešte aj s bývalým šéfom, zástupcom šéfa Sakura aliancie, aj s môjim protiažkom polským, tak sme proste došli k tomu, že ukážte mi tú jednu divíziu, ktorá je teraz nasaditeľná na Ukrajine. Aby prežila ten boj na Ukrajine. Napriek tomu, že sa všetci smejú, že to 2 sovietské armády spolu bojujú, tak jednoducho nemáme. To znamená, musíme investovať do tej obrany a medzi tým sa to posunulo niekde inde. Takže tie percentá sú dôležité, lebo máme aj nejaký dlh, ktorý sme tu vytvorili. A medzi tým sa zmenilo, a je tu jedno veľké riziko, a týmto ukončím. Je tu riziko, že teraz, čo sa deje, a čo počúvam tie diskuzie, je veľké riziko, že tie veľké spoločnosti, ktoré vyrábajú síce najmodernejšie tanky, ale old-fashioned tanky, lebo už nie sú schopné prežiť dneska na tom boisku. A to by som mohol takto menovať všetky tie techniky a spôsobilosti. Sú hladné, lebo mali dlho výpadok, proste bol tam, aj tie armády sú hladné a aby si neobjednali to, čo netreba.
Nie, že netreba, ale čo už sa ukáže, že už je prekonané, lebo ak to nevylepšíš, ak tomu nedáš ochranu proti dronom a nie ruskú klietku, korytnačku, tak to vlastne neprežije na tom boisku, lebo to boisko sa medzi tým zmenilo. Martin chcel reagovať na niektoré vyjadrenia pána Ondrejčáka a potom pán Ondrejčák chcel reagovať na niektoré vyjadrenia generála Macka. Já jsem chtěl k těm číslům, protože já myslím, že číslam? Ty procenta na obranu. Jo. Já myslím, že to je zásadní, protože ono se v tom odráží totiž nejenom jako stav těch ozbrojených sil, ale v tom se odráží vždycky i to strategické rozhodování, kde naše síly nasadíme nebo ne. Jo. Jednak teda si myslím, že co bude mít Rusko do 5 do 10 let, podle mě já mám jiný hodnocení Ruska. Já si myslím, že to je příliš optimistický hodnocení Ruska, že Rusko je v daleko horších problémech. Letos mu dojdou mimochodem všechny peníze z Fondu národního blahobytu, jsou všechny likvidní aktiva, které Rusko má a ty letos končí. Jo. Ale to je jiná věc. Samozřejmě to nemůžeme teďka rozhodnout ultimativně, to s tím souhlasím. Ale problém stanovení toho čísla, jak tehdy ty 2%, tak teďka těch 3,5% spočívá v tom, že to je prostě jedno číslo uplatněné na všechny. A i teďka těch 3,5%, v tom má Robert pravdu, to vycházelo na základě nějaký analýzy, která vlastně stanovila to, co chybí. Jenomže ona nedokáže rozlišit to, že jsou státy, které celý léta si plnili svoje závazky, především závazky vyplývající z aliančního obranného plánování, a i když mají nízký procenta, jako třeba Norsko, tak si plní všechny svoje závazky. A jsou tam státy, které si je neplnili. To znamená, že to číslo bylo vypracované jako průměr, ale realita je taková, že některé státy k tomu, aby se dostali vlastně naplnění těch závazků, nebo už je plněj, nepotřebují žádný navýšení zásadní prostředku a některé státy, které byly pozadu, naopak potřebují obrovské množství. Jo. Tohle je prostě problém jako paušálně stanoveného čísla. Jako to je jedna věc. Jo. Druhá věc je, že jakkoliv jsou to vojenské prostředky a jakkoliv samozřejmě rozhodují generálové, tak válka a rozhodnutí o nasazení jako sil je vždycky věc politická, politicko-strategická. Politici to vždycky určí. A i v současné době vlastně, když máte z těch 3,5%, nebo teďka 2,5%, pak to bude 3,5%, v rámci přístupu 360%, platit jak teda, dejme tomu, masivní konvenční síly, které dokážou odstrašit soupeře, tak ale některé ty státy jižní, a to je legitimní, zase investují spíše do expedičních sborů, protože jim bude hrozit nebezpečí z Afriky. A kdo ultimativně rozhodne, co je důležitější a co ne? Teďka samozřejmě všichni viděli jako to hlavní, jako urgenci Rusko. Ale my nemůžeme mít triumfální, takový ten triumfalistický postoj, my jsme měli pravdu. Oni totiž jako na jihu pořád ty nebezpečí existují a nemůžete úplně odmítnout legitimní obavy Italů, Španělů z toho, že to nebezpečí plyne prostě z migrace, z terorismu z jihu. To znamená, že oni pořád budou se snažit prosazovat více prostředků do, dejme tomu, expedičních sborů malého rozsahu než do konvenčních sil. Jo? To znamená, že prostě to číslo vám vlastně neurčí to, kam strategicky to má směřovat, jak se má rozhodovat. Jo? A ještě jedna věc k tomu. Jak jsi říkal, ty budování těch masivních sil na odstrašování. To je současný přístup jako k odstrašení. To znamená, aby jsme měli dostatek robustních sil, který toho oponenta odstraší. Jenom samotnou robustností. Nejdřív to byly prapory v Pobaltí, teď se to zvýšilo na brigády. Jenomže podle mého názoru v budoucnu ta realita s Ruskem nebo s jakýmkoliv jiným oponentem je to, že on velmi pravděpodobně nepůjde metodou nějakého masivního útoku někam, protože to teďka fatálně selhalo, ale to, co bude dělat, kromě samozřejmě hybridního válčení a disruptive measures a různých informačních operací, tak může se rozhodnout i pro kinetické operace menšího charakteru, dejme tomu ale někde za našimi hranicemi. Jo? Dejme tomu může napadnout prostě Bosnu a Hercegovinu nebo dejme tomu Makedonii, jakožto vlastně aspirantský stát. A v tom momentě nepotřebujete robustnost sil. V tom momentě potřebujete rychlost politického rozhodování, kdy někdo rozhodne, že tohle je důležitý. A pokud by Evropa chtěla samostatně rozhodovat, tak rozhodne třeba, že napadení, dejme tomu, já teďka beru to jenom příklad, Makedonie je závažný
případ na to, aby jsme tam vyslali ty naše vojska. A napadení Tajvanu ne, protože je tak daleko. Jo? To znamená, to, co já říkám, že v rámci, pokud budeme pokračovat v tom NATO, tak za prvé, teda je to průměr stanovený, a za druhé, tam pořád bude převaha amerického rozhodování i strategického. Mně osobně třeba nevadí, ale když slyším jakoby Evropu, který vlastně to čím dál tím víc vadí a říká, že Amerika už není spojenec, tak ale by se teda musela rozhodnout, aby měla tu vlastní možnost rozhodování. Můžete mít cíly, jaký chcete, ale politici rozhodnou, jestli je někde nasadí nebo ne. To znamená, že plošně určený číslo je podle mě problematický a nic neřeší. No a keď... Dovolím si zásadne nesúhlasiť. Konečne niekto nesúhlasí. Aj sme si slúbili, že budeme nesúhlasiť, aby sme to vysvetlili ľuďom, že o čo ide. Sú dva mechanizmy, ktoré fungujú a ako sa dochádza k týmto číslam. Prvý je generovanie síl. Proste generovanie síl je na ambíciu, na politickú ambíciu si vygeneruješ všeobecný model síl a z toho potom vychádzajú aj tie národné ciele, ktoré vlastne určuješ jednotlivým krajinám, aby aliancia ako celok vedela plniť tie základné úlohy, nielen odstrašovať, ale aj reagovať na možné scenáre. Vždy to je také, že niečo sa tam potom pridá, aby tam bola nejaká redundancia, niečo naviac, aby to bolo robustnejšie, lebo nepoznáme všetky scenáre. To je to, že a nevieš, keď príde nový scenár, nevieš naň zareagovať, to trvá aj 5 rokov, než vybuduješ tie spôsobilosti. Takže sa robí nejaká robustnosť, aby to bolo proste pevnejšie a nešli sme na doraz. Takže z tohoto dôvodu sú vypočítané aj tie potom národné ciele spôsobilosti pre jednotlivé krajiny, kde, aby to bolo fér, tak je jasné, že niekde je rovina, ako Poľsko, a keby Poľsko malo, ako Slovensko má výhodu, že má členitý terén, nie je na hlavnom strategickom smere z východu, lebo kto by išiel, ani druhá svetová vojna nešla primárne cez naše územie, až naposledy išla cez nás. Ale keďže sme v kolektívnom systéme, tak musíš mať nejaký mechanizmus, ktorým to vybalancuješ. A po druhé, to percento je férové. Ono to nie je najlepšie merítko, ale je to najspravodlivejšie, lebo tie 2 alebo 3,5% bolia rovnako úplne každého jedného člena. Či má malý HDP, či má malé HDP, či má veľké HDP. To znamená, nemusí to byť úplne jednak jednej s tou objektívnou požiadavkou pre ten konkrétny región, ale je to objektívne z toho pohľadu, že ak sme, kolektívna bezpečnosť je o solidarite. A tá solidarita musí byť férová a vtedy tých 3,5%, alebo to je jedno, aké percento sa dohodneme, ak je to dobre urobené, aj tá generácia síl, umožní aj to riešenie tých pohľadov napríklad tých južných štátov, ktoré vidia, že 850 miliónová Afrika, keď skolabuje, tak vlastne oni budú prví, ktorí to odnesú. A musia mať kapacitu aj na tú projekciu a počítajú, že my im v tom pomôžeme. To znamená, Slovák by povedal, však do Mali, nech si idú Francúzi, čo my s tým máme. Takže toto len s týmto nesúhlasím, že to percento je práve kvôli politickým dôvodom, není to proste matematika jedna k jednej, že spočítame presne podľa mapy, kto čo má dať, lebo tak by to nefungovalo. No, pán Ondrejčák tu pred chvíľou spomenul, že aby tá Európa mohla rozhodovať rýchlejšie a efektívnejšie, by sa musela stať federáciou. Dobre som to pochopil? Možno nie. To je jedna z ciest. No, jedna z možných ciest. No, dobre, ale ja mám stále taký pocit, že ako keby v tej Európe stále prevažovali, a je to prirodzené asi, tie národné záujmy. Áno? Že ten má taký záujem, ten taký, ale nejako sa dopracovať k tomu, aby tu bol nejaký šéf, nejaká inštitúcia, ktorá v prípade, že bude treba rozhodnúť rýchle a efektívne a rozumne, to urobí. Takú inštitúciu tu nemáme. No, máme na to. To je ten problém, že len stručne, aby Robo mohol rozviesť. Máme na to. A chceme ašpirovať na podobnú úlohu, že pokiaľ by Spojené štáty mali sa alebo podobne, tak nebudujme expedičný zbor 100 000, čo navrhuje Kubilius, ale budujme mechanizmus taký, aký fungoval v NATO. Nič iné nám nepomôže. Pán Ondrečák? Toto riešime 30 rokov. No veď práve. Toto naozaj riešime 30 rokov a to sú akože úplne základné otázky. Za čo ideme bojovať, kto o tom rozhoduje a my tie inštitúcie teoreticky máme, ale neexistuje všeobecný európsky konsenzus, že by každý súhlasil s nejakým riešením. Teoreticky to môže byť Európska komisia, teoreticky to môže byť
nejaký inštitút, alebo nejaká inštitúcia, ktorá bude dodatočne vytvorená. Teoreticky to môžu byť hlavy štátov. Čiže teoretických riešení je veľa, ale neexistuje riešenie, ktoré by bol nejaký najnižší možný, či najnižší spoločný menovateľ, ktorý by bol akceptovateľný pre každého. A stále sme tam, kde sme boli pred 30 rokmi, že jednoducho, preto som hovoril tú federáciu, že to, nehovorím, že ja to podporujem, ja neviem, ale toto je jedna z možných riešení, že to by vytvorilo nejakú politickú kohéziu aj s potrebnými rozhodovacími mechanizmami a inštitúciami, lebo keď chcete zjednotiť zahraničnú a bezpečnostnú politiku, lebo teraz nemáme jednotnú, máme síce inštitúcie, máme názvy, máme stratégie, ale reálne my nemáme spoločnú európsku zahraničnú a bezpečnostnú politiku. Vždy je to najnižší spoločný menovateľ zahraničných politík európskych štátov. Na tom sme sa zhodli v Európe, napríklad, že obrana Ukrajiny je našim strategickým záujmom a tiež je to, alebo teda pomoc v obrane, lebo neobraňujeme, alebo neochraňujeme Ukrajinu, len poskytujeme tie zdroje čiastočne. Čiže na tom sme sa dokázali zhodnúť, ale toto je asi prvá veľká vec, akože strategická v Európe, kde sa Európa shodla. A tá koalícia ochotných nemôže byť nejakým zárodkom toho? Tá koalícia ochotných môže byť zárodkom, ale aj tá koalícia ochotných potrebuje ešte k tomu dospieť. Potrebujete k tomu strašne veľa krokov, kým tam dospiete, ale už smerujeme k tomu. Preto ja kritizujem stále túto vládu, že jednoducho my sme úplne mimo. A keď sa niečo zrodí, a som presvedčený, že skôr či neskôr sa zrodí, lebo a navyše teraz sa tie veci menia tak strašne rýchlo, že to, čo platilo pred 2 mesiacmi, už neplatí dnes, tak keď sa niečo zrodí, tak sa to zrodí práve na základe toho formátu koalície tých ochotných, lebo tuto akože sa snažia niektorí to tak predať, že to je len o pomoci Ukrajine. To nie je len o pomoci Ukrajine, je to aj o tom, a tak to celé začalo, ale to je už aj o strategickom uvažovaní, ako bude vyzerať európska bezpečnosť. Keď sa dnes stretáva Starmer s Macronom alebo s Mercom a bavia sa o európskej bezpečnosti, tak už to nie je len o tých katalógoch a Excelových tabulkách, že no koľko ešte tam máte tých nábojov 155, koľko ešte môžeme Ukrajincom poslať. To už je za nami, toto už sa robí na inej úrovni. Na tej najvyššej politickej úrovni to sú spoločné strategické úvahy, ako ďalej. Martin chcel reagovať a tým ukončíme túto debatu. Já budu reagovat jenom krátce. Přesně jak to říkal Robert. To už řešíme 30 let. A to je to, co jsem říkal na začátku. Já to prostě vidím, že se nic zásadního nestalo. Nenastala žádná změna mindsetu. To, co já vidím třeba například dneska při těch evropských programech na rozvoj společných schopností jako EDIP, SAFE, to je furt to samá diskuze jako před 20 lety. Je to o omezení amerických technologií, je to o nucené bilateralizaci projektu, je to furt to samý. Ale třeba tady, a pak chci, takže jo, to je přesně problém, že si o tom bavíme 30 let. A chci reagovat na to, co říkal Pavel, že se nakonec, když budeme mít ty síly, tak se potom shodneme, jako co máme dělat, ale realita je jiná. Realita je, že my se s Amerikou už dlouho nejsme schopni shodnout na řadě věcí. Řeknu konkrétní příklad. Hormuzská úžina. V Hormuzské úžině, kudy plyne 20% světové ropy, tak Spojené státy navrhovaly společnou misi a evropské země to odmítly. V roce 2019 to odmítly, což vedlo k tomu, že dneska máme v Hormuzské úžině 2 mise. Jednu misi Sentinel a jednu misi Agenor. Mise Sentinel je vedená Spojenými státy, Brity, Spojenými arabskými emiráty, Saudskou Arábií a dalšími zeměmi. Pak je tam, a v té době evropské země to odmítly, protože by to byla eskalace a provokování Iránu a kdesi cosi. Nakonec dospěli k tomu, že tam tu situaci musí řešit, protože se to samozřejmě týká i nás. Takže tam máme teďka misi Agenor, kterou vedou Francouzi, Němci, Belgičani a další evropský národy. To je přesně ten příklad. Prostě neshodli jsme se a neshodneme se v Iránu, neshodneme se na Blízkém východě, neshodneme se v řešení záležitostí první a druhého prstence ostrovu kolem Číny, neshodneme se
v Tajvanu a když už se někde shodneme, tak stejně v realita je taková, že se shodnou evropské země, ale pouze na bilaterálním základě s Američany. Francouzi klidně pošlou svoje lodě do Tichomoří, když se dohodnou bilaterálně s Američany, ale nic nechtějí dělat v evropském rámci, nic nechtějí dělat v rámci NATO. Takže teoreticky s tebou souhlasím, Pavle, ale realita je taková, že podle mého názoru jeden z největších problémů tohoto světa a naší bezpečnosti, a už je to kontinuálně, psal jsem o tom před válkou, je to furt stejný, je pokračující zásadní doktrinální a myšlenková neshoda mezi Spojenými státy a Evropou a já nevidím, že bychom se nějak k sobě blížili. Jednu vetu len chcem dať do pozornosti, že vlastne v tomto týždni, myslím tom printovom týždni, o tomto píšem, že vlastne máme tu 3 veľmoci, ktoré sú aj ekonomické, aj politické, aj diplomatické, aj vojenské. A preto sú veľmoci. A máme tu Európu, ktorá je veľmi bohatá, je ekonomický gigant, ale nemá túto kapacitu veľmoci a tým pádom je to veľmi riskantné, lebo je celkom dobrou korisťou pre všetkých tých, ktorí medzi sebou súberia. Skôr než sme začali túto debatu, tak sme sedeli kúsok odtiaľto v klube pod lampou pri jednom stolíku a tam sa rozprúdila taká ostrá je zlý výraz, ale taká debata na tému, ktorá bude zrejme aj zaujímať našich divákov a to je jeden ostrov, o ktorom ešte pred pol rokom počítam, polovica z nás ani nevedela, že je a keď vedela, ani nevedela, komu patrí ten ostrov. No a teraz je v centre našej pozornosti. Tak zaslúži si ten ostrov takú pozornosť, Martin? Grónsko, zaslouží si určitě a není to novinka. Já, když jsem byl ještě na ministerstvu v policy planningu, tak všechny policy planningové útvary všech diplomací světa, Američani, Britové a tak dále, zhruba už před 15 lety začali budovat samostatnou disciplínu zaměřenou na Arktik, protože už tehdy právě byly ty první příznaky toho, že s tím, jak se otepluje tedy i ten severní pól, tak tam vznikají nové cesty a že to vlastně strategicky změní úplně význam toho Arktiku. Jo? A to je 15 let zpátky. Ta situace Grónska a jeho závažnost byla podle mého názoru ještě znásobená válkou a taky tím, jak ta válka skončí. Jo. Rusko prohraje v té válce, já si zatím stojím, nevíme přesně, jak to bude vypadat, jako konkrétně nějaký to finální ujednání, ale situace bude taková, že jak jsme říkali, pozemní síly jsou vyčerpány, uvidíme, jestli je jednou za těch 5-10 let vybudují, ale Rusové se nutně budou muset soustředit tam, kde jim ty síly zbyly, kde zůstaly intaktní. Jo? Jednak je to kromě teda vojenské psychologie a schopnosti nás rozehrávat různými disruptivními jako metodami, je to například arktické loďstvo. Jo? Černomořská flotila, jak víme, byla z poloviny zničená, navíc ztratí svobodu manévru v Černém moři, nejenom kvůli Ukrajincům, ale také kvůli tomu, že Turecko i na nátlak Spojených států bude striktně vyžadovat podle té dohody z Montreux z roku 1936 kontrolu vojenských plavidel, včetně ponorek, skrz Bospor a Dardanely. To znamená, že Rusové přijdou o svobodu manévru v Černém moři, který se v podstatě stane jezerem a tím pádem i přijdou o velkou část manévru ve východním Středomoří. A to, co jim zůstane, a v Tichomoří dominují Spojené státy. Tak když se podíváte na mapu světa, tak co jim zůstane? Zůstane jim ta arktická flotila a tam budou investovat a tam už investovali před válkou. Už před válkou tam byly ledoborce, které byly vybavený raketama. Běžný ledoborec není vybavený raketama Kalibr například. Obnovují tam starou infrastrukturu z dob Sovětského svazu, z dob studené války, to víme. Na poloostrově Kola mají svoje taktické jaderné zbraně. V podstatě 2 jediné cesty Rusku, který zbydou do Atlantiku, bude přes Baltské moře a Severní moře, ale to je přesně cesta, kterou můžou zablokovat Švédové, Norové, Dánové a pracují na tom. A Rusové moc dobře vidí, že na tom pracují. A druhá cesta je právě z toho poloostrova Kola
směrem, jako s tím severním směrem a tam je ta kritická soutězka mezi Grónskem, Islandem a Velkou Británií. To znamená, tam Rusové budou soustředovat své území. Už víme dneska, že tam rozmisťují i raketové systémy, že tam hlavně budou infrastrukturu přežití raketových systémů a do toho Čína. A Číně válka na Ukrajině zničila ten jejich strategický koncept pás a stezka. Protože pás a stezka byl ten Road Initiative, ta pozemní cesta měla být právě přes Ukrajinu. To je zničený. To znamená, že Číňani se zamýšlejí nad alternativníma cestama. Cesta přes Indický oceán se zdá možná být zavřená, protože tam je konkurenční projekt právě z Indie přes Blízký východ, Saudskou Arábii, Izrael až do Jižní Evropy. Takže zase pro ně zůstane ta severní cesta velmi atraktivní i pro dopravu zboží. Tím, jak se to dál otevírají ty stezky, tak není náhodou, že Čína už dneska se deklaruje jako stát blízký Arktiku. Near Arctic Nation, nebo jak se to jmenuje. To znamená, že směřuje úsilí tam, buduje letadlové lodě a v Grónsku se soustředí na investice do kritické infrastruktury. Od Gróňanů kupuje staré základny vojenské, investuje tam do přístavů, podobně jako investoval například do řeckých přístavů. To znamená, to je velmi závažná věc. A když si vezmete konvergenci zájmu Ruska a Číny, tak může dojít do situace, že skutečně ta severní část, ta severní polokoule, kdybychom se podívali na zeměkouli z vrchu, tak vidíme jiný obrázek, tak vidíme Ameriku, Rusko a mezi tím je právě to Grónsko. To znamená, podle mě je to velmi závažný, něco se s tím musí dělat, nehodnotím, jakým způsobem to podává prezident Trump nebo ne, ale upozorním na jednu věc. O tomhletom se ví několik let. A jak to, že teprve teď teda v reakci na, dejme tomu, nějaký nátlak, brutální, shodnu se s tím prezidenta Trumpa, najednou tam teď Evropani vysílají své fregaty. Francouzi, Němci, jak to, že až teď? Jo, jak to, že celou dobu se Dánové nevěnovali tomu, že tam Číňani se snaží získat investice v kritické infrastruktuře. Takže abych to shrnul, bez ohledu na to, co si myslím, co se kolem toho vyrojilo, všech různých vtípků a tak dále, pokud výsledkem bude to, že tomu bude věnována patřičná pozornost a já si myslím, že nakonec se nějakým způsobem Amerika s Evropou v tom dohodne, tak jedně dobře za mě. Pán Ondrejčák, vy to vidíte podobne, že Amerika robí dobre, že má taký záujem o Grónsko? Amerika má záujem, akože najprv, čo znamená Grónsko pre americkú národnú bezpečnosť, keď sa pozrieme na mapu, respektíve na svet, a nielen nie prostredníctvom tej Mercatorovej mapy, ale kúpme si globus, ako si kúpil český premiér, tak vidíme, že v podstate Grónsko je na polceste medzi Ruskom a Spojenými štátmi. Čiže keď vidíte tú klasickú mapu, to je strašne zradné, ale ten globus vám dá oveľa lepšiu perspektívu, že čo to znamená v podstate pre americkú protiraketovú obranu, pre obranu tých kritických námorných ciest v Severnom Atlantiku. Čiže to, že dôležitosť arktickej oblasti rastie, o tom sa hovorí už 20 rokov, 25 rokov. Niektoré štáty tomu venujú patričnú pozornosť, niektoré menej. Keď sa pozriete na novú britskú kvázi bezpečnostnú stratégiu, tak v podstate hlavnou a najdôležitejšou úlohou britského vojnového námorníctva je vytvoriť tzv. Atlantic Bastion, čiže severoatlantickú baštu proti prenikaniu ruských, predovšetkým ponoriek, ale vôbec ruského námorníctva do Atlantiku a tým schopnosti ohroziť tie transatlantické námorné cesty, ktoré sú kľúčové v prípade nejakej veľkej vojny, samozrejme v Európe, ale nielen. Čiže súhlasím s tým, že dôležitosť toho regiónu rastie. Tým, že do NATO vstúpilo Fínsko a Švédsko, tak alianciu to strašne posilnilo. Čiže na jednej strane dôležitosť tej Arktiky rastie, ale NATO je silnejšie teraz, ako bolo. To, že Amerika má väčší záujem o Grónsko, to je tiež fajn, lebo však pre nich je to dôležité. Čomu nie úplne rozumiem, že prečo treba
takýmito rétorickými cvičeniami ohroziť v podstate tie transatlantické vzťahy, lebo však súčasný zmluvný rámec medzi Grónskom a Spojenými štátmi dá absolútne voľnú ruku, alebo takmer absolútne voľnú ruku. Teraz je tam ten dodatok, pred niekoľkými rokmi sa to schválilo, že už aj grónska administratíva musí schváliť nejaké rozšírenia alebo nejaké nové základne, ale v podstate Američania majú všetky možné možnosti pre ochranu svojich bezpečnostných a strategických záujmov. Čiže v prípade minimálne retorickej úrovni, v prípade Trumpa tu nejde len o tú bezpečnosť, ale tu ide o akúsi čudnú expanziu, čo ja si myslím, že nakoniec sa to nestane, hoci tá eskalačná špirála je strašne roztočená a to budeme, nechcem povedať, že ako veľmi, ale veľmi sa budeme musieť snažiť, aby sa to zase vrátilo na nejakú normálnu úroveň. Ale jednoducho Európania, najmä sever, dlhodobo sa venujú tej problematike, snažia sa aj v rámci EÚ, aj v rámci NATO na to upozorniť. Tie vojenské sily sa budujú. Áno, Rusi vytvorili 2 nové brigády arktické, ja neviem, 10-15 rokov dozadu, ktoré čiastočne boli stiahnuté, lebo však vojna. Fíni hovoria, že drvivá väčšina ruských spôsobilostí popri fínskych hraniciach bola stiahnutá, lebo vojna. Čiže tam akože to ohrozenie je skôr opäť potenciálne ako reálne. Ale venujú sa tomu a nič neodôvodňuje akože takú silnú retoriku, by som povedal. No, Donald Trump to odôvodňuje tým, že inak sa bráni domovina ako spojenec. V princípe. Berme to tak, že reálne neexistuje, že by Čína ohrozila teritoriálnu integritu Dánskeho kráľovstva vrátane Grónska. Palo? Trošku inak. Funguje to? Dobre. Trošku inak skúsim. Ani nejdem rozporovať to, čo tu zaznelo. Myslím si, že asi sa zhodneme, ale skúsim dať iný pohľad. Vojensko-strategicky jasné, že tento priestor je dôležitý. Globálne oteplovanie urýchľuje niektoré dlhodobé výhľady, že čo sa s tým priestorom stane. A stane sa to hlavným aj obchodno-ekonomickým priestorom, lebo doteraz to bolo také mŕtvé územie, proste akože dobre, nejaké expedície tam išli Rusi občas, tá splavebná sezóna bola veľmi krátka v tom pobreží a to sa mení. A mení sa to pre všetkých a to znamená, nejde tu len o vojenské ohrozenie, ale ide aj o tú ekonomickú dominanciu, o to, kto bude kontrolovať tieto cesty, lebo povedzme si na rovinu. Čína dneska musí plávať cez Indický oceán, musí plávať cez ak je dobre, a to sa poslednou dobou práve nedarilo, cez Červené more, cez Bab al-Mandab, ten prieliv, potom musí ísť cez úzke Červené more, ktoré ohrazujú Husiovia a musí ísť cez Suezský kanál. A keď to bolo zavreté dosť často teraz, tak ešte museli oboplávať celú Afriku. Keď sa pozriete na ten globus a zoberiete si špagát a nameráte si to, tak je to zhruba 5-krát kratšie, keď to pôjdu tou severnou cestou. Takže Čína, napriek tomu, že preto je NIR Arctic. Čína si objednala u Rusov 5 najmodernejších atomových hladoborcov, chce si vybudovať vlastnú merkantil, obchodnú flotilu, chce si vybudovať aj vojenskú flotilu a chce ten priestor. A zase tá logika je, tak jak Američania, vojenskú flotilu máme na to, aby sme si zabezpečili slobodu plavby našej komerčnej flotily, lebo ak to nebudeme mať, tak nám to budú ohrozovať druhý. Takže v tomto sa zhodneme, že ten význam toho arktického priestoru sa dramaticky mení a nie je to len o čistých vojenských hrozbách. Pohľad na ten globus je jasný, Grónsko je medzi nimi, protiraketovú obranu si tam za stávajúcich možností Američania môžu ľavou zadnou vybudovať. Však aj tam majú nejakú. Majú tam stredisko včasnej výstrahy, to je ten Pitafúk, mali tam už počas druhej svetovej vojny základne, ja som to v nejakom tom svojom videu rozoberal podrobnejšie, nemáme na to teraz čas. Nič nebráni Spojeným štátom, ak teda neveria tým spojencom, že budú brániť to Grónsko, si tam umiestni všetky svoje kapacity a nepotrebujú na to administratívnu kontrolu Grónska. Tu sa asi nezhodneme s Martinom, že ja rozumiem strategicky, o čom hovoria Spojené štáty, je to náš spoločný záujem. Vieme dať lode aj prostriedky na ostrov a lode do toho priestoru medzi Grónskom, Islandom, Britskými ostrovmi a dokonca aj Norskom. Pravda je aj to, že Rusi sú dlhodobo arktický štát, majú tú ambíciu, oni
si vykolíkovali už aj na severnom póle, si dali vlajku na dno, aby povedali, že to je ich, lebo vychádzajú z tej projekcie, majú najdlhšie pobrežie so Severným ľadovým oceánom. Majú tam vybudovaných 38 základní, ktoré sú aj na Novej Zemi, kde majú schopnosť aj ich strategické lietadla, vedia odtiaľ lietať. A naozaj to na tej mape našej rozvinutej vyzerá, že však prečo by leteli z východu, lenže ono to není z východu. Ono to je len cez ten vrchlík. To znamená, je to veľmi krátko zo Spojených štátov. Tomuto všetkému rozumiem. Rozumiem, ale nesúhlasím s tou americkou snahou proste rozšíriť to a mať nad tým vlastnú kontrolu o to územie. Tam sú skôr ekonomické záujmy Spojených štátov. To je to isté, čo hovoria aj o Kanade, lebo keď sa pozriete na tú mapu, ak by Kanada aj Grónsko bolo súčasť Spojených štátov, tak Trump povie, veď to je geograficky a geologicky je to jednotný celok, patrí to Spojeným štátom, my si to budeme brániť, no len tým pádom budú aj oni, ktorí budú opäť kontrolovať aj ten kanál v úvodzovkách v tomto priestore, to znamená aj Európu z toho vniknú. To znamená, tu je o tom, že my navrhujeme a mali by sme navrhovať, že toto je spoločný priestor, máme spoločné zájmy väčšie ako by tú revnivosť alebo tú konkurenciu, lebo tuto ja cítim, že Spojené štáty chcú ako keby vymanevrovať Európu z tohto priestoru. Keď tam budú dominantní, tak nám to láskavo dovolia, aby sme tam mohli pokračovať. Takže celé to je o tom, že momentálne prevláda skôr ten unilateralizmus a Spojené štáty nechcú sa spoliehať na ostatných, chcú mať istotu, že to majú pod kontrolou. Ale niekedy sa im aj netreba čudovať. Ale ja tomu rozumiem, ale ja hovorím, že aj súčasné usporiadanie im to umožňuje, oni nepotrebujú vlastniť Grónsko a ak ho chcú vlastniť, tak sú za tým aj iné racionálne dôvody, prečo to chcú mať a to sú ekonomické. Pán Ondrejčák a potom Martin. Ja len jednu vetu. Keď do toho pôjdu, tak istá strata bude oveľa väčšia ako nejaký potenciálny zisk. Lebo istá strata to bude koniec transatlantických vzťahov a pre Ameriku koniec transatlantických vzťahov dlhodobo bude oveľa väčšia strategická strata, dokonca hrozba, ako získanie Grónska. Já taky jenom krátce, já si myslím, že toho nepůjdou a že tam nejde o to, aby to, myslím, mimochodom, aby to ovládali, ale s těma základnama, že tam můžou bodovat Američani, co chtějí. Ono to není úplně tak jako jednoduchý, a i ta stávající základ, tam totiž nejde jenom o tu fyzickou přítomnost, tam jde o to, že když oni se uchytějí v té infrastruktuře, tak pokud vím, jako to, co je alarmující, že tam teďka rozmístějí prvky reconnaissance. Jo? To znamená, budou už teďka ta americká báze potenciálně čelí tomu, že bude sledovaná. A o to jde. Jo? Každý cvičení, já jsem byl kdysi ve Švédsku a tam byly Finové a říkali, každý cvičení ve Finsku je pozorovaný. Rusama. Po každý. Spoustu, jakmile cvičí Švédové, spoustu tam mají kybernetických útoků. To znamená, že pokud tam máš prvky sledovací, který můžou být jak v té infrastruktuře, tak dejme tomu na ponorkách, tak jako i o to jde. Ale asi se shodneme v tom, že rétorika je taková, jaká je, cílem nebude ani přepadnout Grónsko, ani ho ovládat, ale to zvýšit pozornost a podívejte se, naše debata je toho dokladem. Kdo tady v Evropě diskutoval Grónsko do té doby, než to Trump otevřel? Jo, a znovu říkám, teď tam pluje fregata evropská, fajn, dobře. Proč tam neplula už dříve? Takže asi tak, ale samozřejmě Spojené státy nebudou ovládat Grónsko, neobsadí ho, ale ještě to, co jsem slyšel i od lidí, kteří byli v Grónsku a mluvili lidma z Grónska, tak oni úplně nebyli spokojení s tím, jak Dánsko se stará, jako tedy o tu bezpečnost. A tam byste slyšeli tu kritiku Dánů od Gróňanů, ale ta v médiích jako moc slyšet není. No. Len taká kvázi vtipná poznámka, že mne sa strašne páči, ako tie medzinárodné konflikty učia ľudí geografiu. Že teraz už každý vie, kde je Nuk. Pred 10 ročím sa ľudia naučili, kde je Herat, Kandahar, Jalalabad. Niekoľko rokov predtým každý vedel, že kde je Fallujah, Mosul, Kirkuk. Čiže...
No, ja som napríklad na Ukrajine okrem Kieva a Charkova nepoznal žiadne mesto. Dobre, Pali, ešte k tomu Len Grónsku. veľmi stručne, trošku anekdoticky, že ak bude pokračovať táto diskusia okolo Grónska, naučíme sa aj, kde sú Špicbergy, lebo tie zase zaberú Rusy. ale trošku by som oponoval, lebo Dáni napríklad odopreli Číňanom vybudovať si infraštruktúru na tom Grónskom pobreží. Nešiel by som až tak hlboko, že tam majú nejaké kapacity. Toto vieme obmedziť. A druhá poznámka, lebo sa tu argumentuje, že nebude to bránené a že keď to Číňania alebo Rusi obsadia, neobsadia. Lebo Grónsko na rozdiel od iných zámorských území je súčasťou toho teritoria NATO, na ktoré sa sťahuje článok 5 a znamenalo by to ísť do priamej vojny so Severoatlantickou alianciou. Čiže učil by som sa názvy ako Kimoj, Macu, Paracel, Spratli. Dobre. Robo je z Anglicka, to bola posledná poznámka k tomu, že podstatné je to, že ako sa zachová Spojené kráľovstvo. Teraz veľmi dobre spolupracuje s Európou, napriek tomu, že vystúpili z Európskej únie, pretože ak chce Európa tlačiť na Spojené štáty, že má čo stratiť, ty si to povedal, tak to je práve podľa postoja Británie. Ak Británia sa rozhodne, že bude na strane Európy, tak majú Američania čo stratiť. Ak nie, tak to môže byť aj inak. Máme posledných 10 minút a v tých posledných 10 minútach by som vás poprosil, keby sme sa venovali dvom veciam. Tou prvou je Izrael a moja základná otázka znie asi takto. Prečo je dôležité, aby bol Izrael silným, nezávislým, demokratickým štátom? Prečo je dôležité, aby ho neobklopovali silné, tyránske štáty? Prečo je to dôležité aj pre nás, Európanov, keď je to tak ďaleko? No, to je... Lebo nie je to tak ďaleko. To můžeme jít v úplný podstatě. To je jediná, jako jejich domovina, jediný stát, kde se můžou cítit bezpečně a po jejich historických zkušenostech je celkem logický, že ten stát chtěli mít. Jo, všechno, to je ten základ. Dějiny Židů jsou 2000 let utiskování, getoizace, předsudků, tak samozřejmě a vyústilo to nakonec v apokalypsu za druhé světové války, tak jako touha potom obnovit tedy svůj stát, vrátit se tam, kde kdysi byli a cítit se v nějakém státě bezpečně. A proto je důležitý, aby stát Izrael zůstal bezpečný, demokratický a stát, kde oni se budou moci cítit bezpečně. A jakýkoliv taky Žid, který by se někde cítil nebezpečně, to je taky podstata totiž židovského státu. Se může do státu Izrael odstěhovat a viděli jsme, že to využili jak Židé z Etiopie, tak Židé z Ruska. A tak to je samotný princip státu Izrael. No dobré, ale čo by sa stalo, keby Izrael, však ono sa to asi nestane, teda určite sa to nestane, dúfam, že sa to nestane, bol porazený. Čo by to znamenalo pre nás tu v Európe? Však naozaj, síce pán Ondričák, vy ste tak podotkli, že to není až tak ďaleko, že je to blízko, ale pre nás sa to zdá, pre takých bežných smrteľníkov ako krajina, že čo nás je do nich? Mikrofón. To je vždy katastrofa, keď zaniká štát pod tlakom nejakej agresie. Nielen Izraela samozrejme, ale keď zanikne Ukrajina pod tlakom ruskej agresie, tak to je tiež tragédia. A tam sú popri tých strategických záujmoch našich na Ukrajine, to sú aj morálne princípy, samozrejme, takisto aj čo sa týka Izraela. Ako my nemôžeme dopustiť a už vôbec nie s tým packageom historickým, ktorý Európa má voči Izraelu, aby jednoducho izraelský štát zanikol. Ale ja si myslím, že to sa nestane, ako tá regionálna rovnováha síl to nedovolí. Ale jednoducho toto je nepredstaviteľné, aby sme nechali len tak zaniknúť nejaký štát a nechať vyvraždiť. Lebo však keď zanikne štát pod nepriateľským tlakom, to je genocída obyvateľstva. To vidíme teraz na Ukrajine a to sa môže stať v Izraeli, to sa môže stať kdekoľvek. Preto hovorím, že popri strategických a politických a neviem akých veľmi dôležitých veciach, toto je aj nejaká základná morálna dimenzia.
a nejaká základná morálna zodpovednosť. Ja ešte stále verím, že v medzinárodných vzťahoch, hoci sa to nedá aplikovať žiaľ univerzálne, ale stále musí existovať nejaká morálka. Paolo, ty si vojak, vyzná sa v tom, teda aspoň si to ja myslím. Prečo Izrael tak naoko, tak ľahko porazil Irán, Hizballáh, Hamas? Lebo naoko to vyzeralo, že to išlo ako po masle. Čím to je spôsobené, že taký malý štát, ktorý má koľko, 10 miliónov obyvateľov, porazil vlastne veľké štáty a veľké teroristické organizácie. Čím to je spôsobené? Princíp prežitia. Ale len jednou vetou k tomu predtým. Pre mňa je to principiálna otázka, lebo ak nemá právo existovať Izrael, je to o našej budúcnosti, lebo sa môže stať aj nám, že to právo existovať nám zoberú. Poľsko je ďaleko väčšie a 131 rokov, alebo 123, pardon, 123 rokov neexistovali. Proste boli rozdelení medzi iné mocnosti a horko ťažko prežili ako národ. A dodnes to má následky. Princíp prežitia. Jednoducho, ja si odparafrázujem to tak. Za ministra Galka som mal možnosť sedieť na obede s Ehudom Barakom, ktorý bol vtedy ministrom obrany, predtým bol premiérom. Ja som bol na tom obede. A vtedy Ehud hovoril, že lebo sa ho spýtal náš minister, že koľko dávajú na obranu a podobne, a on hovorí, my máme len jednu šancu. We don't have second chance. To znamená, my keď zlyháme, tak prestaneme existovať. Preto ich porazil, lebo nemôže prehrať. Lebo Izrael v momente, keď by prehral, a to je jedno, či tie vojny, čo boli v 60. rokoch, 73. V momente, keď prehrá, prestane existovať, lebo je tu stále filozofia, je tu ideológia a je podporená vojenskou silou, ktorá hovorí, že ich treba zlikvidovať. A to je to, čo v radare stále rozoberáme, že celý problém aj tohoto súčasného mieru je, dokiaľ Hamas neodstúpi od tej svojej ideológie od Jordánu k moru a zlikvidovanie izraelského štátu, tak bude problém ani ten Izrael, bude sa nám javiť všetkým, že aký je ostrý, ako proste tvrdo reaguje, lebo pre nich je to otázka existenčná. Keď zlyhám, nebudem existovať ani ako štát, ani ako národ. No a bol by ten Izrael prežil aj bez pomoci Spojených štátov? Prežil by, ale boli by tie obete podstatne vyššie. Vrátim sa k tej vašej pôvodnej otázke, že prečo dokáže Izrael poraziť podstatne väčšie štáty. Sú to dve veci, technologická prevaha ako izraelskej armády a organizačná schopnosť tej armády, akože schopnosť operovať veľké celky organizovane. Toto pomohlo Izraelu voči oveľa väčším arabským susedom proti sírskej, egyptskej armáde počas uplynulého viac ako polstoročia. A jordánskej. Tam ten už taký početný nepomer nebol, ale keď to bereme, tak tí izraelskí nepriateľ Izraela boli početne oveľa silnejší, ale jednoducho tá schopnosť a to vojenské umenie operovať veľké celky organizovane, nasadiť, to plus technologická prevaha, tieto dve veci sú pre Izrael kľúčové a tak dokážu v podstate udržiavať tú stálu prevahu vojenskú nad svojimi susedmi. Martin? To je šanca aj pre Ukrajinu. Určitě. Izrael by přežil bez Spojených států, určitě. A já myslím, že i to, co jsme viděli právě v těch nedávných válkách, jak proti Hamásu, Hizbaláhu, Iránu, tak samozřejmě Spojené státy jsou strategický spojenec a důležitý spojenec Izraele, ale Izrael, a proto je taky tak úspěšný, si vždycky udržuje naprostou autonomii vlastního rozhodování a bude schopen rozhodovat proti komukoliv. A teď vlastně, když se vemete do některých těch akcí, podle mýho Spojený státy museli jít po boku Izraele a to rozhodování, to tempo, zatím si stojím, diktoval Izrael. Mimochodem, jenom ještě, jestli můžu poznámku, právě jedna z velkých témat, jeden z velkých důvodů nenávisti evropské levice proti Izraeli je, že Izrael je nějaký přívěsek Spojených států. Že je to spojený prostě s evropským antiamerikanismem a Izrael jako přívěsek Spojených států. To se datuje zejména od války Jom Kippur, kdy nejdřív zaskočili teda syrská a egyptská vojska a Spojené státy v ten kritický moment vytvořili letecký most a dodali mu kriticky důležitý teda vybavení, včetně munice. To
je pravda, ale od té doby podle mě veškeré kroky Izraele jsou takový, že aby si udrželi tohoto spojence, ale zároveň autonomii toho vlastního rozhodování. Já si myslím, že mluvili jsme to minule, Američani poslali svoje bombardéry na Fordo v momentě, kdy Izraelci řekli, je to poslední základna, ale my bychom ji dokázali zlikvidovat taky. Bylo by to těžký. A v ten moment Američani, to znamená, já jenom chci říct, přežil by, bylo by to těžší, ale ten zásadní teda jako předpoklad toho úspěchu ke všemu, co tady řekl Robert a Pavel, je taky naprostá autonomie vlastního rozhodování, protože jde právě o tu existenci a nikdo jiný o ní rozhodovat jako nemůže. Krátučko, Ukrajina. A o Ukrajine sa tu bavíme už 4. rok. Všetci 4, ako sme tu, teda ja počúvam ľudí, ako ste vy. A ten prvý rok sme si aj tu s Martinom mysleli, že to bude rýchly koniec Ruska. Nestalo sa tak. A tí Ukrajinci, aj vzhľadom na to, čo si už s Rusmi zažili, ten veľký hladomor, ktorý tam vyvraždil, vyzabíjal milióny ľudí, tak aj vzhľadom na to je v nich niečo také, že sú schopní odolávať tomu Rusku. No. A po tomto mojom dlhom úvode mám krátku otázku, na ktorú poprosím krátke odpovede. Začnem s tebou, Paolo, lebo ty budeš mať najdlhšiu odpoveď. Ukrajina vyhráva alebo prehráva? Neprehráva. Lebo my sa musíme na to pozerať tak, že kto začal vojnu a s akým cieľom, lebo toto mi stále píšu tí rôzni trolovia, mi tam proste chodia po tie príspevky. Ja som nikdy nepovedal, že Ukrajina vyhrá podľa toho, ako to definuješ. Lebo Ukrajina nikdy nemala ambíciu dopochodovať do Moskvy a obsadiť Moskvu. To Moskva mala ambíciu obsadiť Kyjev a zlikvidovať Ukrajinu ako štát a z tohoto pohľadu Ukrajina neprehráva a strategická prehra Ruska je to, že sa im to nepodarí. Pán Andričák? Súhlasím, lebo závisí to od toho, ako definujeme výhru a prehru. Pre Rusko strategickým cieľom bolo obsadiť južnú Ukrajinu, východnú Ukrajinu a ovládnuť ukrajinský štát ako celok. A toto sa im nepodarilo a už sa im to ani nepodarí. Čiže z tohto pohľadu je to strategická porážka Ruska a je to strategická výhra pre Ukrajinu. Nie je to absolútna výhra, lebo strácajú územie. Samozrejme, tých 20% to je veľmi bolestivé. To je A je to trvalá strata? Bude to trvalá strata? Ukrajina teraz v súčasnosti a v predvídateľnej budúcnosti Ukrajina nemá na to, aby tieto územia znovu dobila alebo oslobodila vojensky, ale nič nie je trvalé na tomto svete. Já s tím souhlasím, Ukrajina nepotřebuje dobývat, Ukrajina potřebuje dosáhnout toho, že Rusko odsaď bude muset vypadnout samo. A myslím, že k tomuto směře, v tomto smyslu Rusko podle mě prohrálo tu válku, protože nedosáhlo těch cílů a jiných nedosáhne, ale chtěl jsem říct jednu k tomu věc, aby byl teda stručný, jenom si musíme uvědomit, nebo já jsem toho názoru, že tohle není Putinová válka. Tohle je ruská válka. Rusko není produktem Putina. Putin je produktem Ruska. Selhání Ruska v této válce bude selhání ruského imperialismu. Prišiel čas na otázky. Ak má niekto otázky, dobehnem za ním s týmto mikrofónom hneď a zaraz. Áno, tam vidím, tak idem. Áno, dobre. Dobrý deň, alebo dobrý večer, moje meno je Haršani. Ja by som chcel, vrátim sa ešte, ja viem, že tu bolo povedané, že to meno sa moc nemá vyslovovať. Ja by som sa chcel vrátiť ale k tomu Trumpovi a k Grónsku. Ja si takisto myslím, že Američania vojensky nebudú intervenovať v Grónsku, lebo to by bol fakt, že to by bolo zlé a to je viac menej názor médií, ktoré klžú po povrchu. Ale prosím vás, Trumpa, tiež si myslím, že Trumpa treba brať v jeho výrokoch vážne, ale nie doslovne. Skrátka, jak sa o ňom smiešne hovorí, že ak sa vyspí, tak taký má názor. No a ohľadom tej Ukrajiny padli tu také vety, že strategická výhra, strategická prehra.
Ja si osobne myslím, alebo takto, že strategická je dlhodobá, áno, nejaká vec. Ale ja som, keď som študoval ešte za socializmu na vysokej škole, tak mali sme tam nejakých ruských študentov a oni boli akože strašne priateľskí, aj sme chodili na pivo, ale pri každej možnej príležitosti nám dávali najavo taký nadhľad nad nami, že vy ste taký plebs a my sme tu, že my sa síce máme horšie ako vy ekonomicky, ale že my vás tu vlastne strážime. No a čo tým chcem vlastne povedať, že padlo tu tiež, že kto je koho produktom, že Putin ruskej spoločnosti alebo ruská spoločnosť produktom Putina. Ja si osobne myslím, že že Rusko bude problémové stále, pokiaľ sa nepreformátuje zásadným spôsobom myslenie ľudí ako obyvateľstva. No a poprosil by som tú otázku. No, k nej, vlastne to je tá otázka, že ako si vlastne definovať tú strategickú výhru alebo strategickú prehru alebo tú budúcnosť, pokiaľ bude ruské obyvateľstvo uvažovať tak, jak doteraz uvažuje. Pán Ondrejčák chce reagovať a potom neviem aj vy ostatní, keď chcete. Súhlasím absolútne s tou chýbajúcou transformáciou tej spoločnosti. To, čo sme zažili v Európe, alebo čo Európa zažila v 50. 60. rokoch, tú transformáciu v prípade Veľkej Británie a Francúzska z imperiálnych mocností na podstate moderné demokracie, toto v Rusku neprebehlo. A práve toto je zdrojom toho ruského imperializmu. Jednoducho súhlasím aj s tým, že toto nie je len o tom, že Putin čo chce, alebo ako sa on zobudil. Toto je jednoducho aj akože nastavenie spoločnosti. Čiže súhlasím, že aj tam musí prebehnúť taká nejaká transformácia. Ak táto transformácia neprebehne, tak ten ruský imperializmus bude stále predstavovať hrozbu pre susedov. A jednoducho treba to brať ako dlhodobý fakt. Ja by som si to strašne želal, aby niečo také prebehlo. Neviem, čo k tomu treba, asi nejaký katartický zážitok, negatívny, tak ako Francúzi napríklad stratili Alžírsko v 62. Alebo Dien Bien Phu predtým a vytriezveli. V prípade Británie to bolo v prípade Británie to bolo, myslím si, že oveľa jemnejšie a postupnejšie, čiže oni nebojovali, oni postupne odovzdávali tie územia, ktoré nedokázali kontrolovať. Ako kde? Niekde bojovali. Však akože áno, boli. No. Kenia samozrejme bojovali, aj Malajzia, tie koloniálne obranné vojny, akože tam prebiehali samozrejme. Ale nebudeme ale jednoducho tá transformácia tam prebehla a teraz, keď vo Francúzsku by niekto povedal, že viete čo, ideme obsadiť Alžírsko, lebo však 150 rokov, od roku 1830, keď obsadili Alžír Francúzi, tak odtedy to bolo naše. Však to je historické zakomponované do územia. Áno, to bol département, čo nebola kolónia, čiže to bolo integrálnou súčasťou francúzskeho územia. A však ako je to naše historické, alebo keby Briti povedali, že viete, čo však tá India nám patrila akože 300 rokov, tak poďme obsadiť, tak by ho asi zavreli do bláznica a nestal by sa z neho alebo z nej mainstreamový politík, ako napríklad v Rusku. Keď tam niekto nehovorí o tom, že ruský imperializmus, tak má ťažký problém sa dostať do mainstreamu, lebo toto je mainstreamové rozmýšľanie v Rusku zatiaľ. A to tým chcem povedať, že keby vo Francúzsku niekto toto povedal, tak určite akože tá politická kariéra sa skončila. Veľmi stručne, Francúzi boli samozrejme v tých vojnách porazení, Briti pochopili, že transakčné náklady udržiavania toho impéria sú vyššie než ten benefit z toho a našli iný model. A Rusko, keď chodím prednášať aj von, tak prednášam ruské hrozby a ruské strategické uvažovanie, ruské strategické myslenie a tá ich strategická kultúra sa nezmenila, či to bolo cárske Rusko, či to je Sovietský zväz, či je to dnesné Rusko, oni toto transformáciu neprešli, majú tú tendenciu proste uvažovať svet v iných parametroch a jediný rozdiel oproti bývalým koloniálnym mocnostiam a Rusku je ešte ten, že oni majú potrebu všetko anektovať a inkorporovať. To znamená, teraz ak počúvate Putina, ak ste počúvali 14. januára aj Lavrova, tak znovu hovorí, že keď už to vyzerá, že sa tí západní dohodli, že konečne, to sme sa bavili v tom Paríži, v radare som to rozoberal, tak v momente Rusi prišli s tým, že no ale počkajte, to je jedna vec, chceme ešte aj Dnipropetrovskú, chceme ešte aj Charkiv, chceme ešte aj Odesu, ale principiálne chceme, že vráťte sa do roku 97. Inými slovami Česko, Poľsko, Maďarsko, Slovensko von z NATO
a rollback, lebo toto si my chceme ešte znovu zabrať. Toto je niečo, čo sa nezmení vnútorným vývojom, tak ľahko, aj keď skolabujú, tak oni si naopak budú mať ten pocit, že niečo urobili zle a na budúce to urobíme lepšie. Bude musieť byť aj vonkajší tlak, ktorý ich proste bude držať na úste a my sa naučme to, že budeme s takýmto imperiálnym Ruskom mentálne inde než my koexistovať tak, ako koexistujeme s rôznymi stanmi a diktatúrami, ktoré majú inú filozofiu, veď už od čias Perzie. No, bolo to dobre, také, že majú inú filozofiu spoločnosti, ako máme my. Ale Rusko je iná trieda. Jednou vetou Rusko je posledná európska koloniálna mocnosť. Tak, Martin. Rusku nechybí jenom ta éra moderní demokracie a kapitalismu, ale Rusko přeskočilo celou jednu éru charakteristickou pro Evropu a to bylo osvícenství, který přidalo k víře racionalitu a vzájemně se obohacovali. V Rusku tohleto chybí přes nějaké reformy, dejme tomu Petra Velikého nebo Kateřiny, to znamená, že ta hluboká ruská duše je spíš zaměřena na tu víru, proto taky není náhodou, že západní demokracie v mnohem dokázal líp shodnout s ruským komunistou než s ruským tradicionalistou. Ale jenom jako jednu poznámku, moje žena 20 let se zabývala spoluprací s ruskými obránci lidských práv. To jsou nesmírně stateční lidé a je jich tam velké množství. A není to, co dělají jako ruští obránci lidských práv, je fantastický a my na to nesmíme nikdy zapomenout. A myslím, že ještě o nich bude slyšet, až ta válka skončí. Není to úplně tak, že tam k žádným jako změnám trendů nedošlo, přeci jenom došlo i k posílení střední třídy. Někdy třeba v Moskvě asi 2 nebo 3 roky před válkou lokální výbory, strana Jednotný Rusko prohrála s Jablokem. Jo? Lokální výbory v Moskvě. Takže přeci jenom myslím, že to není tak úplně beznadějný, ale řeknu ještě poslední věc o tom ruském imperialismu a pořád se to tady opakovala ruská hrozba bude do budoucna. Imperialismus potřebuje zdroje. A podle mě Rusko žádný zdroje na imperialismus mít nebude. Rusko je vytlačováno postupně i z těch periferních oblastí, všude jich mají plný zuby. Myslím, že budou muset zavřít své základny v Uzbekistánu. V Uzbekistánu už s nima nechce cvičit, v Kyrgyzstánu, v Tadžikistánu. Arménii v podstatě prohráli. Teďka myslím, že čím dál tím více uzavírají teda kleště kolem Transnistrie, takže Rusko může být nebezpečný, to je pravda a může ještě někdo říct nějakým imperialismu, ale Rusko na imperialismus nebude mít zdroje. A mýlim sa, keď sa hovorí, že Čína, súčasný podporovateľ Ruska v tej vojne na Ukrajine, si vlastne brúsi zuby na tie ruské územia na Sibíri? Ja poviem krátko, nebrúsi si zuby na územia, ono stačí, že ich kontroluje ekonomicky a to už sa deje. Závisí to od vnútorného vývoja v Rusku. Ja si myslím, kým Rusko si udrží nejakú takú vnútornú stabilitu a nejaký vojenský potenciál, tak dovtedy to je teoretická možnosť. A v prípade, že dôjde k nejakej rozsiahlej destabilizácii, tak už to možno nebude len teoretická možnosť. Dobre, tam je ďalšia otázka. Dobrý večer. Chcel som sa spýtať, že či je vôbec Európa sa bez USA je schopná vôbec voči Rusku ubrániť, lebo niektoré tie rakety ako Taurus alebo Storm Shadow, že nemôžu letieť bez amerických satelitov. Či je to pravda a či teda tú spôsobilosť malú. A druhú otázku, že čo vlastne motivuje Trumpa k obsadeniu toho Grónska, lebo ťažba hornín alebo obrana, tak to je nezmysel. Nebude ho motivovať skôr Putin, lebo on súrne potrebuje otvoriť západný front, aby sa mu uvoľnili ruky pre Ukrajinu. Že či ho skôr nemotivuje Putin, toho Trumpa. Ďakujem. Ja skúsim za seba skôr, než si kolegovia rozmyslia. Podľa mňa je to... Nie, no tak je to vojenská otázka. Nemyslím si, že ten Trump rozmýšľa nad tým, že by Putin vedel otvoriť iný front. Jednoducho to je nereálne. Proste tam Rusko bude len lokálnou mocnosťou.
presne sa vrátim zase k tomu článku, kde to rozoberám a nechcem to teraz opakovať. Jednoducho Čína je ten kľúčový faktor. Rusko bude stále tou superveľmocou, ale takou regionálnou s dosahom maximálne na Európu a tu nás bude otravovať, ale tam jeho ambície skončia, všetci ostatní ho zatlačia. A ako Trump chce byť veľký, proste tam už, a tam tá osobnosť sa nedá vylúčiť. On chce mať krátka ten pamätník na tej mape, že toto som získal. Sme hovorili, že sa o Trumpovi baviť nebudeme. Pán Ondrejčak. Ja nebudem komentovať Trumpa, lebo ja mu do hlavy nevidím. Čiže naozaj nechcem komentovať. Čo sa týka tých európskych vojenských spôsobilostí, to je veľmi dobrá otázka. Európe chýbajú nielen kľúčové spôsobilosti, tie enablers, ktoré sme na začiatku hovorili, alebo spomínali, Európe chýba aj masa. Máme tie Taurusy, máme tie Skalpy a ďalšie špičkové zbrane, ale máme ich niekoľko tucet alebo niekoľko sto. Čiže jednoducho my nemáme ani dostatočnú masu, aby sme boli schopní viesť dlhodobú vojnu. A keď niečo táto vojna ukázala, okrem iného aj to, že jednoducho na to, aby ste boli schopní viesť dlhodobú aj obrannú vojnu, potrebujete masu. Nielen potrebujete vycvičených rezervistov, potrebujete vycvičené vojenské kádre, potrebujete muníciu, potrebujete náhradné dielce, potrebujete strašne veľa vecí, ktoré Európa teraz nemá. Investujeme pomerne veľa do vojenského priemyslu, čiže tie výrobné kapacity sa zvyšujú. Aj na Slovensku, keď sa pozrieme na muníciu na 155-ky, tak pred vojnou sme boli schopní vyrobiť ročne tak okolo 20-30 tisíc. Cirka. Maximálne, keď sme sa veľmi potili. Teraz je to minimálne 10 násobok, čiže a ide to veľmi rapídne hore. Lebo je to dobrý kšeft pre niekoho. Však samozrejme. A to isté sa deje všade v Európe. Čiže tie výrobné kapacity sa zvyšujú, ale to trvá roky. Čiže v súčasnosti Európa nemá schopnosť viesť rozsiahlú, neexpedičnú, čiže s malými silami, ale rozsiahlú dlhodobú obrannú vojnu. Mení sa to. Martin? Já bych to jenom posunul trochu do jiné roviny. Ta naše debata a všechny debaty, které jsou vedeny poslední 3 roky, jsou samozřejmě sekuritizované, což je v případě teda války pochopitelné, ale já myslím, že bychom se měli jako Evropa zamýšlet na naší obrany schopností a sílou naší společnosti i z jiných ohledů. Jo, nás by třeba mě teda do budoucna víc než nějaké nebezpečí ruské trápí to, že dneska většina patentů už je mimo Evropu, že se zhoršuje vzdělanostní struktura. V jednotlivých státech je to problém, že jsou některé regiony, kde se tak zhoršila vzdělanostní struktura, že to vede k nástupu extremismu. Takže když bych už měl stanovit někde nějaké číslo, tak já bych dal povinnost zemím a stanovil bych to číslo, nevím teďka, jaké určité úrovně investicí do vzdělání, protože to je podle mě absolutní klíč. Ďalšia otázka. Dobrý deň, volám sa Benko. Chcem sa spýtať, máme tu Slovensko, máme tu Maďarsko, kde podľa všetko asi vyhrá Maďar, čo ale tiež nie je bohviaký Európan. Máme tu Faradža, ktorý vo Veľkej Británii to tam valcuje. Máme tu Česko, máme tu Španielsko, kde tí lavičiari tiež to bohviako nevedú k Európe. Máme tu nemeckú ADF-ko. Chcem sa spýtať, všetci tu sa bavíme o tom, že Európa sa bude brániť. Máme tu Slovensko. Že budeme sa tu brániť, budeme tu vytvárať zbrojárske megalomanské podniky, megalomanské nápady, ale spýtam sa, čo sa stane, ak sa Európa rozpadne? Ako to tu bude vyzerať? Máme tu Trumpa, a jeho prúd, ktorý prehlasuje, že on je za rozpad Európy, že bude podporovať všetko, čo bude odstredivé v Európe. Ako hovorila Kaja Kallas, možno je čas začať piť. Nebol to jej najšťastnejší výrok mimochodom, ale odznelo to privátne a niektorý to zneužil a bol to ako vtipné, ale to je jedno. Máte absolútnu pravdu, len viete, keď má niekto zápal plúc, tak to neznamená, že nemôže mať aj niečo iné. Čiže my nemôžeme, samozrejme, akože nástup extrémizmu pravicového, ľavicového, to je bez toho, aby sme to nejakým spôsobom, aby sme našli na toto odpoveď, bez toho dlhodobo nemá zmysel hovoriť o stabilite, bo neexistuje. Absolútne s vami súhlasím, ale to neznamená, že sa musíme sústrediť len na jednu vec,
len na zápal plúc, keď popri tom nám bolí aj, neviem, koleno. Čiže my musíme riešiť aj to koleno, čo je nedostatočná výroba munície. Čiže asi sme už v takom veku, tá Európa, že máme asi viac problémov naraz. Martin a potom Palo. Já uznávám, že to může vypadat škaredě, když jste vyjmenoval všechny ty případy, ale myslím si, že Evropa si prošla už závažnějšími krizemi. My už jsme na to zapomněli, ale jestli se mluví o rozpadu Evropské unie a o rozpadu evropské soudržnosti, tak podle mě například finanční krize ji zatížila daleko víc. Ta vykopala hluboký příkopy mezi severem a jihem a tam skutečně, jestli někde bylo riziko rozpadu Evropské unie, tak v případě finanční krize. Takže tím se to dá dělat jenom do perspektivy. Krize jsou pořád nějaký. No. Halo? Tuto ja to trošku vidím tak, že jednak žije sa nám príliš dobre a tým pádom nemáme ochotu proste si uvedomiť, že sú proste aj niektoré neodkladné veci, ktoré treba robiť a bez toho, že by som videl okamžitý zisk. Lebo to je investícia do bezpečnosti, do odolnosti, lebo my sa tu súhlasím s tým, že tá sekuritizácia je zjednodušenie. Lebo reálne aj na tej Ukrajine aj všade sa ukázalo, že tá odolnosť spoločnosti bola dôležitejšia než to množstvo vojsk, ktoré na začiatku vojny mali. Ľudia sa bránili, hádzali molotovové koktejly, to potom generovalo tie následné procesy. Toto je niečo, čo nám chýba. A povedzme si úprimne, ako Rusi, ak sú teda lúzeri v tom kinetickom, tak nás zastihli nepripravených, a ja som to povedal v prvom rozhovore pre týždeň v roku 2018, decembri, keď som na Mišo Olách robil, som povedal, že najväčšia hrozba vtedy, som to videl, sme my sami, vnútorne. Že jednoducho tá naša vnútorná, ten rozklad, tá slabá odolnosť, tá slabá kohézia je najväčšou hrozbou. Rusi sú v tomto dobrí a de facto vyhrávajú hybridnú vojnu v Spojených štátoch a do značnej miery ovplyvňujú dianie v Európe a podstatne účinnejšie než tými raketami a dronami a všetkým týmto. Toto sa im darí a my sme zatiaľ na to nenašli ten dobrý recept a túto strategicky zatiaľ, nechcem povedať, že prehrávame, ale ťaháme za kratší koniec. Páni, ja sa vám chcem poďakovať, tak ďakujem Palovi Mackovi, generálovi Palovi Mackovi. Mimochodom, ja som bol vojak Kurič na vojne vo vojenskom umeleckom súbore. Ďakujem bývalému veľvyslancovi, bývalému štátnemu tajomníkovi na ministerstve obrany za to, že prišiel. No a ďakujem aj tebe, Palo, Martin, že si prišiel a z ďalekej Prahy, nášho bývalého hlavného mesta, ktoré sa ocitlo na trajektórii, ktoré teda jej neželám, aby pokračovalo tak, ako sa po voľbách ukazuje. Ďakujem vám, že sme dodržali tvoju výzvu, že meno Trump tu padlo teda minimálne, lebo som čakal, že naozaj sa budeme o tom stále baviť. Ja to aj tu v tom mojom scenári mám, ale tak si ma vystrašil, že som to nepoužil. A hlavne sa chcem poďakovať vám, naši ctení diváci a poslucháči, že ste prišli. Prajem vám pekný večer. A my robíme vždy v stredu takú reláciu, ktorá sa volá, že Týždeň s týždňom. A tu končíme vždy takým pokrikom a ja ho zopakujem. Sláva Ukrajine. Tak, gerojem sláva. Ďakujem ešte raz. Ďakujeme, že ste prišli. Díky. Super.